Pracovničky komunitného centra zorganizovali pre deti stretnutie s Mikulášom. V pastoračnom centre na fare kostola 7 bolestnej Panny Márie sa stretol Mikuláš s deťmi, ktoré navštevujú mestské komunitné centrum. Kým čakali na príchod Mikuláša, najmenšie deti si kreslili a tie o niečo väčšie dokončovali rôzne vianočné ozdoby či užitkové predmety. Viete, čo je dnes za deň? Mikuláš! Áno, Mikuláš! A viete, čo robí ten Mikuláš? Dáva sladkosti! Tak si ho poďme teraz všetci spolu zavolať. Mikuláš! Mikuláš! Tiež. Ale my sme vás nevolali, my sme volali Mikuláša. Poďme ho ešte raz zavolať. Mikuláš! Nehľadáme Mikuláša. Ale nás sme nevolali. Ale my sme počuli vaše mená. Nie vás, Mikuláša. Nie vás, Mikuláša. No a my ho hľadáme. Tak poďme ešte raz. Mikuláš! A potom sa odrazu otvorili dvere. Mikuláš! Tak od vás chcem niečo. Zaspievate mi? Mikuláš rozdal všetkým deťom adventné kalendáre, museli mu však niečo zarecitovať či zaspievať. Zad oknom, pred oknom stojí Mikuláš. Mikuláš, čo tam v reci máš? Pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižku a pre zlého Janka prútik a paličku. Deti sa však tešili aj z mikulášských darčekov, ktoré dostali doma. Ja som si čistila čižmu a ráno som tam našla sladkosti. Perník a one, tak lentilky. Táto akcia bola pre všetky deti, ktoré sa aktívne zapájali počas celého roka do rôznych činnosti komunitného centra. Dneska vlastne, keď sme sa tu stretli, tak ich reakcia bola veľmi pozitívna, boli šťastné. Jednakže sme sa tu konečne mohli stretnúť v takom hojnom počte. V našom komunitnom centre sú maličké priestory, pretože tam by nebolo možné takto vlastne sa s takomto hojnom počte stretnúť, takže som veľmi vďačná za tieto priestory a deti sú vďačné za to, že sa mohli medzi sebou stretnúť. Pred odchodom si všetci spolu s Mikulášom a jeho sprievodom ešte raz zaspievali a zatancovali. Komunitné centrum vlastne pripravilo takúto mikulášskú akciu aj vďaka spolupráci so súkromnou strednou odbornou školou pedagogickou Žiari. Študenti prišli a pomohli nám vlastne pripraviť mikulášsky program, taký kultúrny program a my ako komunitné centrum sme pripravili tvorivé dielne, ktoré organizujeme síce už od novembra, ale dneska sme ešte podokončovali nejaké výrobky, ktoré budeme prezentovať na dobročinnom trhu, ktorý bude určený pre zamestnancov mestského úradu a pre poslancov. Ako dopadol dobročinný vianočný trh si povieme v reportáži v budúcom vysielaní.